Silné telo je veľmi dôležité pre naše celkové zdravie. Preto si ho dnes ideme posilniť vďaka Pilates. Začína sa už 7. deň Pilates výzvy 24 dní k harmonii tela a mysle. Postavíme sa na začiatok podložky. Podložku máme pred sebou. Prstíky na nohách si dajte naširoko. Uvedomte si spojenie chodidiel a podložky. Narovnajte chrbát. Urobte podreb a dáme nádych. Vyťahneme sa vysoko a s výdychom kývneme hlavou a ideme sa postupne rolovať stavec po stavci dole k podložke. Môžete pokrčiť kolena, aby ste sa dostali úplne až dole. Položte si dlane na podložku, pozrite pred seba, dajte nádych a s výdychom prejdeme do plenku. Zrovnáme sa tu, odtlačíme sa medzi ramenami. Skontrolujte si, že pánva nie je príliš nízko alebo príliš vysoko. Na pravej nohe prepneme špičku a ideme ju dvihnúť 8 krát. Poďte na to. Výdych. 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 Neklesajte hrudníkom. Vydržte ešte 2. 1. Poďte vymeniť. Na ľavej nohe prepneme špičku a ideme na to. Výdych. Výdych. Ešte 6. 5. 4, 3, 2, 1. Tak, položte kolena, posaďte sa dozadu na päty a vyrolujte sa hore do sedu. Dajte si nohy pred seba a poďte si láhnuť na podložku. Ale nelahneme si úplne, položíme nohy a hlava a ramena budú vo vzduchu. Ruky máme vedľa tela, dlane smerujú nahor a pôjdeme teraz s výdychom dvihnúť obe nohy hore do vzduchu a s nádychom ich položíme naspäť. Výdych, dvihnem nohy pár centimetrov nad podložku, nádych položím. Ja viem, je to náročné, brúško sa vám asi trastie, určite ho cítite. Poďte na to, výdych. Brúšne svaly pracujú. Výdych, dvihnem nohy, vrátim naspäť. Kto by si chcel pridať ťažšiu verziu, bude opakovať po mne. Kto nie, pokračuje tak, ako sme cvičili doteraz. Takže dvihneme nohy a miesto toho, aby sme si láhli na podložku, sa vytiahneme hore do sedu. Výdych. Narovnám nohy, nádych, vyťahnem sa hore. Výdych, nádych. Vyskúšajte, či vám to pôjde. Nemusíte dať toľko opakovaní. Ak už cítite, že je to na vás moc. Ale skúšajte. Poďte, narovnáme nohy a vytiahneme sa hore. Ideme ešte 2. A docvičíme posledný krát. Poďte sa vytiahnuť hore. Vyhnite sa aj tí, ktorí ste cvičili tú predošlú verziu a ideme pokračovať. Teraz narovnáme nohy, ruky si dáme za telo, odtlačíme sa medzi ramenami, prepneme na nohách špičky a s výdychom budeme dvíhať zadok do vzduchu. Ak by to bolo pre vás náročné, môžete cvičiť s pokrčenými nohami. Poďte na to, výdych, dvihnem zadok hore, nádych, idem naspäť. Výdych, nádych. S výdychom dvihnem zadok, nádych, položím ho naspäť na podložku. Skontrolujte sa, že nepadáte dolu do ramien, ale stále sa odtlačate hore. Poďte ešte 4,
3, 2, posledný a zostaneme hore, dáme výdrž. Poďte 10, 9, 8, vydržte, ešte 5, 4, neklesajte zadkom, 2 a 1, položím zadok. Pokrčte si kolena, chyťte sa pod kolenami, dáme nádych a s výdychom sa spustíme, zagulatíme chrbát, trošku si oddychneme. Dáme nádych, výdych a vytiahneme sa hore. Poďte ešte raz. Nádych, otvorte hrudník a výdych, zaguláte chrbát. Vytiahneme sa hore. Dáme sa do vysokého klaku. Nohy si môžete dať na špičky, aby ste mali lepšiu stabilitu. Pravú ruku si dáme za hlavu a ľavá ruka ide vedľa tela. Pôjdeme teraz s výdychom do strany úklon a chceme sa dotknúť dlaňou podložky. A nádych vrátim naspäť. Výdych, úklon, nádych vrátim naspäť. Predstavte si za sebou stenu, o ktorú ste prilepené, takže snažte sa, aby ste nepadali dopredu, dozadu. Buďte opreté o tú stenu, stále sa držte na jednom mieste a urobte len úklon do strany. Poďte, výdych. Ideme ešte 4. 3, 2 a posledný, poďte čo najnižšie, vrátime sa hore. Položíme teraz ľavú ruku na podložku, pravú nohu narovnáme. Druhá ruka ide v bok a ideme dvíhať nohu hore. Zrovnajte sa, odtlačte sa od ramena. Poďte s výdychom, dvihneme nohu hore, nádych naspäť. Výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych. Ideme ešte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Necháme nohu vo vzduchu a čakajú nás pulzy. Poďte 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Položíme nohu a natiahneme krásne celú pravú stranu. Pošlite rebro hore do stropu. Dajte hlboký nádych a vytiahneme sa hore. Dáme si teraz ľavú ruku za hlavu, pravá ruka bude vedľa tela a s výdychom ideme úklon do strany, chceme sa dotknúť podložky, nádych naspäť. Opäť myslíte na to, že chcete sa udržať na tej stene. Nechcete padať dopredu ani dozadu. Výdych, úklon, nádych naspäť. Poďte čo najnižšie. Výdych, idem dole, snažím sa dotknúť podložky. Poďte ešte 3, 2 a 1. Výborne, položte pravú ruku na podložku, ľavú nohu narovnáme, odtlačíme sa od ramena a ideme dvíhať nohu hore s výdychom. Výdych, výdych. Výdych, noha ide hore.
Ideme ešte 5, 4, 3, 2, 1 a 10 pulzov. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Natiahnite celú stranu, úklon, pošlite rebro hore do stropu, nádych a vytiahnite sa hore. Poďte na kliky, dáme si ruky pod ramená, kolena pod bedrá, nohy na špičky, odtlačíme sa medzi ramenami a celý čas sa budeme snažiť držať tento priestor medzi lopatkami vyplnený. Takže aj keď pôjdeme dole, nie je to tento pohyb, ale pokrčím ruky v lakťoch, lakte idú popri tele a vytlačím sa s výdychom hore. Keď chcete, môžete cvičiť kliky s nohami viacej vzadu alebo v plenku, takže vyberte si. V plenku je to najnáročnejšie, takto na všetkých 4 je to jednoduchšie. Stačí, keď pôjdete pár centimetrov, nemusíte sa toho báť. Ideme na to. Nádych, ideme dole. Výdych, vytlačíme sa hore. Nádych, výdych, idem hore. Skúšajte. Aj pár opakovaní, keď dáte. Je to skvelé. Výdych ma vytlačí. Lakte idú popri tele. Poďte ešte. 3, 2 a 1. Zostaneme dole a dáme výdrž. 5, 4, 3, 2, 1. Vytlačím sa. Super. Poďte si sadnúť dozadu na päty. Zagúľate chrbátik. Predýchajte. Nádych, výdych. Ešte 1 a vyťahneme sa hore. Poďte do stoja, ideme na drepy. Dáme si nohy na šírku panvy, ruky budeme mať vedľa tela a s výdychom pošleme zadok dozadu zapätých, ako keby si chceme sadnúť a dvihneme ruky k ušiam. Nádych, idem naspäť. Výdych. Nádych. Chcem ísť čo najnižšie a zadok dať dozadu za päty. Chcem si sadnúť. Výdych. Výdych. Poďte si pridať pulzy, takže ideme dole a dáme 3 pulzy. 1, 2, 3, idem hore. Výdych, výdych, výdych. Výdych, výdych, výdych. Puls, puls, puls a idem hore. Poďte ešte 4. Ešte 3, 2, posledný, zostaneme dole a poďte teraz skúšať dvihnúť päty od podložky, položíme ich naspäť. Výdych, päty idú hore, nádych naspäť. Ešte 4, 3, vydržte, už sme na konci. Posledný, položím, dvihnem sa hore. Výborne. Rozkročte nohy, dáme nádych a s výdychom sa spustíme dole, zrolujeme sa k podložke. Stiahnite brúško, predýchajte, vyhrbte chrbát, dáte pravú ruku na ľavý členok, ľavú ruku dvihneme hore, rotácia. Vymeníme druhá strana. Takže ľavá ruka na pravý členok a pravú ruku dvihnem hore.
Vrátim sa na stred, stiahnem brúško a poďte sa rolovať do stoja. Máme hotovo. Napíšte mi, či sa vám lekcia páčila, či bola pre vás náročná, alebo ste to zvládli ľavou zadnou. Je kratšia, takže ak máte ešte silu a čas, môžete si ju zopakovať. Majte sa krásne a sa budem na vás tešiť opäť zajtra.